Čaute, vlastne dnes je presne ten deň, na ktorý ja som čakal 2 týždne. Prišiel nám piatok a s ním aj ochutnávka jedál od Express Menu, značka z českých krkonôž, ktoré mám ja osobne veľmi rád. A keď sa mi doma nechce variť s rodinou, tak hoci kedy šahneme po sačku, zoberieme domov, ohrejeme a zjeme. Ale prečo je to jedlo dobré, nám povie zástupca firmy Jakub. Aby som vám to mohol nejako skrátke vysvetliť, čo je Express Menu, tak sú to hotové stilizované jedlá, ktoré sú bez lepku, konzervantov a chemických prísad. Ako spomínal, vyrábajú sa v Českej republike z výhradne českých farmárskych surovín, čiže tá najlepšia top kvalita. Samozrejme, každý, kto ochutná, tak pochopí. Nepoužívame žiadne chemické dochucovadlá alebo vegetu, bujon a podobné náhrady. Základom každej jednej omáčky je domáci poctivý vývar. Na tej kvalite si vždy zakladáme, či už sú to vstupné suroviny, alebo sú to priamo aj presne, či už to je mäsko, čerstvosť a všetky tieto vodné veci ako zelené. Jakub, prosím ťa, ja som stále šahol na toto jedlo. Táto omáčka vyzerá brutálne. Cítim tam trošku kari, čo to momentálne jem? Tu máme novú thajskú novinku, je to masaman kari s kačacím mäsom, ktoré je také veľmi jemne násladlé a zároveň aj pikantné, nakoľko sú tam batáty, tamarindová pasta a píniové orechy a taktiež, ako som spomínal, aj kačacie mäsko. Takže je to taká prémiovejšia kvalita od nás nová a veľmi si to ľudia chvália, nakoľko je to zahraničné jedlo a je už to také niečo iné, ako taká typická klasika, ako máme po väčšine celého sortimentu české. Ja mám veľmi rád takéto azijské a kadejaké iné jedla, netypická. Konkrétne som šahol okolnosti práve na to, čo mám veľmi rád. Čiže keby sa dalo písať tá chuť, tak je to také, že brutál. Keby sa dala chuť preniesť cez kameru, tak by ste pochopili, že v tomto jedle sa človek najradšej okúpal. Tak ja sa idem okúpať v tomto jedle. Jakub, ďakujem pekne a pokračujeme dnes v tomto krásnom, perfektnom energiou nabudenom dni. Čau. Ďakujeme aj my a tešíme sa na vás.